Nemáš na svojich nohách zlaté putá? Zhromažďujte si poklady v nebi, kde ich nezožiera ani hrdza, ani moľ, a kde zlodeji nevnikajú a nekradnú. Matúš, 6. kapitola, 20. verš V dobe stiahovania národov vandali porazili vizigotov a zajeli ich kráľa, urobili z neho otroka, dali mu na nohy putá. Pretože bol kráľom, tak mu dali zlaté putá. Vizigodský kráľ mal mnoho zlata a preto boli jeho putá veľmi ťažké. Akú radosť mal z toho zlata, ktoré z neho urobilo otroka? Isté z neho veľa radosti nemal. Veľmi rád by sa ho zbavil, len aby sa stal slobodným človekom, človekom bez zlatých pút. Symbolom bohatstva je zlato, ktoré vie človeka spútať a urobiť ho otrokom. A to nie len vtedy, keď ho nosíme na rukách, v nohách, v ušiach, ale aj vtedy, keď ho máme vo svojich pokladniciach. Môže dokonca zaujať celé naše srdce a celú našu myseľ. Na nohách a rukách môžeme cítiť jeho ťarchu a vieme, že sme jeho otrokom. Hrozné a nebezpečné je, ak ho máme v srdci a vo svojej mysli, kde necítime jeho ťarchu. Kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Matúš, 6. kapitola, 21. verš Toto sú slová pána Ježiša. Zamysli sa nad nimi. Nezhromažďuj si poklady na zemi, kde ich zožiera hrdza a mole a kde zlodeji vnikajú a kradnú, ale si zhromažďuj poklady v nebi, kde ich nezožiera ani hrdza, ani moľ, a kde zlodeji nevnikajú a nekradnú, je napísané v Matúšovi 6. kapitole 19. až 22. verši. Lebo iba toto bohatstvo má trvalú hodnotu. Investuj v živote do vecí, ktoré ti prinesú výnosy vo väčšnosti. Bože, otvor mi oči, aby som vedel rozpoznať všetky lákavé ponuky, ktorými ma chce diabol odpútať od Teba. Daj mi sílu odolávať pokušeniam bohatstva, ktoré mi zlí ponúka a ktoré ma spútava ťažkými okovami otroctva. Pomôž mi zhromažďovať si poklady srdca, ktoré mi prinesú výnosy vo väčnosti, nech dokážem pochopiť význam tvojich slov. Kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Amen.